Čaute všetci, dnes máme to špeciálne nové videjko, ideme hrankovať a brawlerov, poďme na to, máme tu Penny hneď na začiatku. Penny je momentálne moc slabá, hej, moc slabá v mete, nie je moc hrateľná ani. Ja by som ju dal kľudne na 9. miesto, uvidíme možno, či ešte niečo slabšie bude. Čak je momentálne taký mid, inde ako high sa nedá hrať, možno by som dal na takú 7. Poďme ďalej a Shelly, možno by sa dala Chaka, hej, nad Chaka, ona sa dá fakt hrať v pohode. Squeak, ten Squeak je možno nad Penny, 8, hej. Stu, kľudne na 5, Stu je dosť v pohode brawler, momentálne mete tiež. Crow môže byť aj na 4, sice by som to switchol asi s tým Stuom. Rico môže byť na 3, krásne to zoraďujem zatiaľ. A poďme na to, Hank, toto je 10. miesta automaticky. No neviem, či Luby bol na 2. mieste, asi neúplne. A 1. miesto... Wow, Cold, môj obľúbený! To je môj main. GG.